po štvrtýkrát, čo sa mu podarilo vyhrať prvé kolo, ale v predchádzajúcich troch prípadoch nikdy tú prvú pozíciu neudržal. Sice na pódiu ostal, ale víťazstvo stále v obrovskom slalome nezískal. Napriek tomu, že si to určite zaslúži za svoju dlhodobú výkonnosť a predovšetkým stabilitu výkonnosti a formy. Prvý sektor mal o 400 sekundy lepší v porovnaní s Krajanom. To je dobrý základ do ďalšej časti. Ale je to výborné pre Loika Mejarda. Úžasný borec. Jeden z najkomplexnejších lyžiarov. To sa naozaj často nevidí, to, čo predvádza Loik Mejard z hľadiska záberu, ktorý stíha vo svetovom pohári. Štartuje aj v rýchlostných disciplínach. Je takisto v superobrovskom slalome už získal pódiový výsledok. Kombinácia pódiových umiestnení v slalome a Super G, to je absolútne nevídaná vec v súčasnom špecializovanom svete alpského lyžovania. Loik Mejard je víťazom, o 59 sekundy zdoláva svojho Krajana a poprvýkrát vyhráva obrovský slalom svetového pohára. Treba povedať, že absolútne zaslúženie. Ťažko povedať, či si to niekto viac zaslúži ako práve on. Zrejme nie. Nikto iný. Celkovo 14. pódium kariéry vo všetkých pretekoch svetového pohára pre Loika Mejarda, 7. z obrovského slalomu, ale predovšetkým prvé víťazstvo v tejto disciplíne a druhé celkovo. Doteraz jediné víťazstvo zaznamenal v paralelnom obrovskom slalome v Chamonix.